Keď zavriem oči, tak si pod secesiou predstavím úžasné ornamenty, či už florálne, kvetinové alebo rôzne geometrické, ktoré vyzdobovali či už rôzne tlačoviny alebo architektúru, stavby, ktoré aj dneska bežne môžeme vidieť v uliciach litovských miest. Úplne nenápadne v každodennom bežnom živote oblečenie, topánky, doplnky, predmety dennej potreby, umývadlá, napríklad stoličky, nábytok. A potom samozrejme prichádza tá veľká architektúrna časť, keď sa prejdete po našej výstave a potom sa prejdete po mestách a mestečkách na Liptove, tak si myslím, že budete mať veľkú šancu secesiu vidieť priamo pred nosom. Stačí zdvihnúť hlavu zo zeme, pozrieť sa okolo seba a môžeme vidieť úžasné stavby, ktoré sú dotvorené jedinečnými ornamentami. A toto všetko je secesia a toto všetko ľudia môžu vidieť nielen vonku na ulici, ale aj tu u nás v Liptovskom múzeu. Téma secesie mňa osobne fascinovala v dlhšiu dobu a naozaj už keď som prišiel prvýkrát do Ružomberka, tak som si všimol tie úžasné budovy, ktoré v centre mesta sú. Nájdeme ich aj teda v Mikuláši, v Rádku, ale aj v iných častiach Liptova. Secesia, keď prišla, tak bol to naozaj taký moderný a módny trend, ktorý výrazne ovplyvňoval každodenný život, módu. Ľudia sa obliekali do nových secesných modelov. Niektoré máme napríklad dochované na jedinečných fotografiách. A naozaj to bol taký módny trend a každý, kto chcel kráčať s dobou, chcel byť módny, tak sa častokrát zahodil do secesie. Keď zavriem oči a poviem si secesia, tak stále vidím Alfonza Muchu a jeho diela. To je proste asi také niečo, čo má človeku uložené niekde v povedomí. A veľmi dlho mi nešlo spojiť Mucha a Liptov. Až teraz, počas realizácie tejto výstavy, som vlastne zistila, že ten Mucha je všade na Liptove, aj s tou svojou secesiou. Na začiatku sme spravili výskum, kde sme sa snažili zmapovať tie jednotlivé secesné pamiatky. Prezreli sme náš zbierkový fond, aby sme v podstate vybrali naozaj tie najunikátnejšie zbierky, približujúce práve tú dobu na Liptove pred 100 až 120, 130 rokmi. A následne sme si vytvorili koncept výstavy, takéto rozloženie, ako si to vlastne predstavujeme. No a samozrejme sme oslovili aj ďalších kolegov z múzeí, aby nám zapožičali ďalšie secesné predmety, lebo chceli sme to ukázať čo najkomplexnejšie. No a samozrejme, keďže chceme toho návštevníka aj nejako vzdelávať a priblížiť mu aj nejakú tú textovú informáciu, aby tú secesiu nielen videl, ale mohol si aj niečo prečítať, tak je tu aj viacero textových panelov približujúcich secesnú módu, secesné odievanie a secesnú architektúru na Liptove. Ako dostať secesné stavby do múzea? Secesné stavby k nám proste do múzea prísť nechcú, ale disponujeme ako múzeum bohatým fondom pohľadníc, starých originálnych fotografií, identifikovaním jednotlivých stavieb, kedy sme sa konečne rozhodli, že naozaj toto je secesia, pretože secesia sa vlastne v architektúre neprejavuje stavebne nejak veľmi špecificky, skôr sa prejavuje vo výzdobe. Občas je, dá sa povedať, že organizovanie nesúrodá v kontraste farieb, v bohatosti výzdoby, prvkov. Stačilo v podstate vytipovať stavby z konca 19. začiatku 20. storočia, kde naozaj aspoň časť toho vplyvu tej secesie bola badateľná. A k tomu sme sa potom snažili počas archívneho výskumu vlastne dohľadať originálne fotografie tých stavieb, ako vyzerali v dobe, kedy v podstate boli hviezdami. Tak keď pôjdeš ulicami liptovských miest, zdvihneš hlavu, pozrieš sa na budovy a uvidíš na budovách rôzne kvetinové ornamenty, rôzne geometrické, rôzne vlnky, rôzne ľudské tváre, tzv. Maskaróny. To všetko sú hlavné identifikačné znaky secesie a vznikli práve vtedy tieto budovy, keď secesia bola veľmi módnym trendom. Povedzme si pravdu, že secesia nielen na Slovensku, ale aj na Liptove bola v podstate ovplyvňovaná či už z Viedne alebo z Budapešti.
A práve v Budapešti v tomto období pôsobil na Slovensku možno nie veľmi známy staviteľ Jan Nepomuk Bobula, ktorý postavil okrem iného aj stavby v Korytnici, taký známy kúpeľný dom a hotel Hygea, a okrem tej Hygei postavil ešte prakticky polku Budapešti, kde bol veľmi, veľmi uznávaný a veľmi žiadaný. Ak sa zamyslíme nad tým, ako sa secesia dostala na Liptov, veľmi významným prvkom bolo dobudovanie Bohumínsko-Košickej magistrály. Všimnite si, že veľa stavieb z tohto obdobia, najmä železničné stanice, verejné budovy, banky, súkromné alebo štátne vily sú postavené práve v tomto štýle. Alebo povedala som zle, sú postavené možno aj skôr, ale ako si keď tá secesia prišla do módy, tak jednoducho sa fasády prezliekli a zrazu mali krásne secesné ornamenty, krásne secesné prvky. Takže keď vystúpite na železničnej stanici v Ružomberku, tak sa ocitnete vo veľmi peknej secesnej budove, ktorá je zvláštna práve svojim takým ľudovým štýlom. Aj to bol jeden zo znakov secesie. Vnášanie práve takýchto národnostných prvkov priamo do architektúry. Prejdete sa možno kúsok okolo regulovaného váhu a prídete na začiatok ulice Mostová, kde stoja dva krásne secesné domy. Boli to prvé viacposchodové súkromné domy v Ružomberku, ktoré postavil pomerne významný ružomberský staviteľ Jan Kroner mladší. A dodnes môžete okrem prestávaných parterov, čo sú obchodné časti vlastne týchto budov, vidieť tie budovy priamo tak, ako vyzerali, keď ich postavili. Mostová ulica je v podstate takou zlatou výstavnou triedou Ružomberka. Ona a ulica Podhora. Takže keď budete pokračovať po Mostovej ďalej, tak miniete budovu bývalej ľudovej banky, kde je úžasná secesná výzdoba v podobe úľov, vlastne v horných etážach tejto budovy. A potom sa dostanete k dnes známej Letkovej cukrárni. A čuduj sa svete, pred 100 rokmi tu bola takisto cukráreň, bola akurát Jíchova. A táto budova sa napríklad komplet zmenila. Bola postavená ešte v období secesie s nádhernými významnými prvkami a potom ju dobehol funkcionalizmus a prestavili ju do dneskajšej podoby. Ale u nás na našej výstave môžete vidieť túto budovu v originálnom šate, v originálnych pohľadoch. A čo je takou zvláštnosťou, a dneska si už možno neuvedomujeme, je, že Štrbské pleso so svojimi nádhernými hotelmi, ktoré boli postavené na začiatku 20. storočia a ktoré boli výstavnou skriňou secesie, bolo prakticky a dnes ešte stále historicky je súčasťou Liptova. Až v podstate po reorganizácii štátnej správy 60. rokov Štrbské pleso boli vlastne pričlenené k inej územnej jednotke. Tu na tejto výstave máme viacero interaktívnych prvkov, vďaka ktorým môžu návštevníci malí aj veľkí túto secesiu lepšie spoznať, či už vyskladať si vlastný secesný ornament, alebo poskladať pozvánky, ktoré sme rozstrihali na také puzzle. A práve tým, že tie jednotlivé dielíky návštevníci budú dávať dokopy, tak budú vlastne aj bližšie spoznávať tie secesné ornamenty na bežných tlačovinách, ktoré pred 100 rokmi, pred 110-120 rokmi sa tu na Ružomberku bežne medzi ľuďmi pohybovali. Na výstavu Secesia na Liptove sa nám podarilo získať aj grant z Fondu na podporu umenia. A vďaka týmto peniažkom sa nám naozaj podarilo vytlačiť naozaj veľkoformátové, úžasné fotoobrazy približujúce dobovú módu, veľké banery približujúce secesnú architektúru, ale napríklad aj takú interaktívnu mapu, kde vlastne návštevníci môžu, keď bližšie spoznajú tieto secesné stavby, tak na túto mapu môžu dokladať tie secesné budovy do toho správneho mesta, v ktorom sa vlastne nachádzajú. Celosvetovo je symbolom secesie páv, ale možno pre nás z hľadiska vzniku Československa je veľmi dôležitý stále Alfons Mucha. Alfons Mucha bol, možno nie každý to vie,
autorom vôbec prvých československých bankoviek, ktoré boli tláčené po vzniku Československého štátu. Repliku 10-korunovej bankovky máme v sále Liptovského múzea vystavenú a je to trošku tak osobný žart kurátorov. Je to vlastne taká secesia vo vrecku. Tak ako skončilo románske, gotické, renesančné či barokové umenie, skončilo aj umenie secesie. Secesia bol naozaj jedinečný umelecký smer, ktorý na prelome 19. a 20. storočia zasiahol naozaj takmer všetky vrstvy umenia spoločnosti. Prejavil sa v architektúre, v užitkovom umení, v móde, ale postupne času sa stal naozaj nemoderným. Ukončenie secesie bol aj taký celosvetový dôsledok Prvej svetovej vojny, keď po roku 1918 hlavne v priestore Strednej Európy vzniklo viacero nových štátov a práve tá secesia bola napríklad aj v tom Československu veľmi významne spájaná práve s bývalou rakúsko-uhorskou monarchiou a nový štát Československo potreboval aj nový umelecký smer. Hlavne v architektúre sa ním stal funkcionalizmus, ktorý bol istým spôsobom aj takým výkladným architektonickým smerom Novej republiky. Secesiu nenahradil len funkcionalizmus, ale hlavne vo výtvarnom umení vznikalo viacero nových, moderných umeleckých smerov, ako bol surrealizmus, favizmus, dadaizmus, expresionizmus. Napriek tomu, že dnes je už secesia minulosťou, stále spája Európu a ľudí, ktorí v nej žijú.